do štvorky. Byť štvorkárom sa oplatí, spočítaj si 2 a 2, namotali ste sa, viazanosť vám nepristane. To som veľmi zvedavý, ako vyzerali tie kampane predtým. Čau. Ahoj, vítam nás. Ďakujem. Videl som nejak najnovšiu kampaň, ale pozeral som si tu tie banery a zaujímalo by ma, ako vyzerali tie staré kampane. Môžeme si ich pozrieť, tie najzaujímavejšie. Zároveň popri tom si ukážeme, ako sa štvorka vyvíjala a že v podstate stále tvrdíme to isté. Tak pusti to najstaršie. Spočítajte si 2 a 2 a volajte so štvorkou v celej EÚ rovnako výhodne ako doma. Štvorka, váš slovenský operátor. Na každej pošte. To bol náš úplne prvý reklamný spot pri spustení predaja služieb na jesene 2015, kde sme v podstate chceli odkomunikovať našu produktovú propozíciu. 4 centy za minútu hovoru SMS platia doteraz, akurát tie dáta sme zlacnili a dnes za megabyte už zákazník platí iba 1 cent. A naozaj na každej pošte? Aj doteraz na každej pošte si môže zákazník kúpiť naše služby. Poďme ďalej. Viazanosť nikomu nepristane. Radšej sa odviažte. S mojou štvorkou môžete volať až 3-krát výhodnejšie do všetkých sietí na Slovensku aj v EÚ. A navyše už po 3. minúte v sieti štvorka neplatíte. Zavolajte všetkých do štvorky a volajte si spolu viac. Štvorka. Na každej pošte aj v e-shope. A toto tiež platí stále. Vo štvorke žiadna viazanosť. Čo to znamená vôbec? Žiadna viazanosť? To znamená, že náš zákazník si môže každý mesiac vybrať nový paušál, aký práve potrebuje, alebo dátový balík, aký práve potrebuje. S malými dátami si veľké divadlo nezahráš. Na veľkosti záleží. Vyskúšaj to. To je Total Online. Štvorka. Takže tu ste začali vymýšľať s dátami. Áno, to boli naše prvé produkty s veľkými dátovými balíkmi, ktoré sa volali Total Online, teda to, ktoré postupne tento rok nahradila nová produktová rada, naše nové produkty a paušály Sloboda. Všetko sa nedá dosiahnuť raz, dva, ale snažíme sa o 106. Chceli ste kopec dát? Ako prvý sme vám ich dali. Chceli ste rýchle dáta všade? 3, 4, už ich máte všade. So štvorkou dátujete rýchlo a najvýhodnejšie na celom Slovensku. Už 500 000 z vás žije v dobe dátovej. Dátujte slobodne aj vy. Sme štvorka a chceme byť vaša jednotka. Áno, áno, toto je tá najnovšia kampaň, ale mňa by zaujímalo, že ktorá je tvoja najobľúbenejšia. Pravdepodobne tá z minulého leta, keď sme my ako operátor, ktorý ponúkame nekonečné dáta aj nekonečné volania, angažovali Dana Nekonečného, pretože okrem toho, že to bola obrovská sranda priamo na nakrúcení s týmto nezriadeným živlom, tak mám pocit, že to bola aj patrične taká letná, dobrá, crazy kampaň. Tak tohle je lastura, na ktorou havajští šamani drúbí s Nekonečnou radostí. Užite si leto s Nekonečným. S Nekonečným internetom zadarmo. Len od mobilného operátora Štvorka.